Autonehoda v Trenčianskej Bystrici. Ako prví sú na mieste mestskí policajti a zranenému spolujazcovi poskytnú prvú pomoc. Vďaka novému záchranárskemu vaku sú efektívnejší. Prácu mestského policajta vykonávam už 7 rokov a za toto obdobie sa x-krát stalo, že niečo takéto bolo treba. Nikto sa tu nejde hrať s týmto vybavením na doktorov. Je to určené na zvýšenie šancí na prežitie tomu zranenému. Ľudia v bezvedomí či zranení, opití bezdomovci, to sú udalosti, s ktorými sa mestskí policajti v Banskej Bystrici stretávajú denne. Vtedy sa menia aj na záchranárov a musia to zvládnuť. Všetci príslušníci mestskej polície boli vyškolení, aby táto pomoc bola čo najefektívnejšia. Záchranársky vak by mala mať každá autohliadka. Prvé sekundy po každom zranení sú veľmi dôležité. Prispôsobili tomu aj záchranársky vak. Je to nutný nadštandard alebo dôležitý. Sú tam veci určené na popáleniny, chemické popáleniny, na masívne krvácania, fixáciu zlomenín, bezkontaktné dýchanie z úzdou. Medipack obsahuje malinko nadštandardné vybavenie oproti autolekárničke. Peter Hajnala, televízia Markíza.